Druhú stranu si môžete urobiť presne rovnakým štýlom, ako je táto. Ja druhú stranu urobím inak, aby ste videli aj inú možnosť opletku. Takže si odstrihnem. Môžete si nastrihať naraz hneď všetky na potrebnú dĺžku. Nech sa vám to tam nemotká, jak mne. Ešte táto bledomodrá. Také poškodenejšie časti, horšie časti vystrihnite, aby ste mali už len nachystané, už len také tie dobré kúsky. Aj keď sú to kúsky, zbytky, kratšie kúsky, tak radšej vystrihnem to, čo by tam potom trebárs nesedelo pekne. No a teraz s pedigom pôjdete opačne. Nepôjdete zarovno so šenou ako na opačnej strane vlečky, ale no a šena pôjde zase rovnako so spodnou šenou a pedig pôjde opačne a zarovno s predošlým riadkom pedigu. Aj tento vzor je veľmi pekný a veľmi zaujímavý a takisto je veľmi, veľmi pekný a veľmi dobre vyniká na ceruskovníkoch, na menších košičkoch. Je to taký zaujímavý vzor. Tu sa fantázii medzi nekladú a takto len zastrihnete. Aj pedik, aj šenu. Ja som si to potrebovala odstrihnúť, aby som ten pedik mohla dať do ďalšieho riadku. No, opačne. Tam je to nejaký smavnutý ten pedik, tak len to posuniem. To nevadí. Keď si tieto šeny a tieto kúsky pedigu budete namáčať do lepidla, tak je to úplne v poriadku. Bude vám to tam dobre držať po zaschnutí. No a teraz už len idete pedigom. Môžete to celé opletať týmto štýlom, že pred jedna za jedna, alebo jedným prútom už len budete takto pokračovať. Zoberte si ďalší pedik a nadpojte si ho len takýmto vypodložením, pretože tým pedigom, ktorý pôjde obmotať jedenkrát a naspäť, teraz ho zafixujete. No, keď budete mať dlhší pedik, že ešte vám prejde o jedno dopredu, tak to tak urobte. Ja som to nechala takto krátke. Mne to vôbec nejak nevadí, neprekáža, že to není až o prvé opreté, o prvú osnovu. Zarovnajte na jednej strane šénu, na druhej strane pedík. Krásny, veselý, krásnu veselú vlečku, treba na servítky, máte hotovú.
Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte tuto dole komentár. Tuto dole do popisu vám dám link na registračnú stránku. Takže dnes by to bolo odo mňa všetko. Do pletenia. Ahojte.